Pamätám sa pred 5 rokmi a viac ešte, 8 rokmi, keď som raz tak sobášil manželov, vyšli sme vonku a ženík celý spotený, trému, mám to za sebou. Hovorí, nie, máš to pred sebou ešte, celý život. Takže tu sa skončilo sobášil obrad cirkevné. Ešte raz, nech vás Božia ruka sprevádza. Čaše a poriadne nimi zaštrkoľme, aby vám ich štrkoľ ešte dlho pripomínal hlavu svadobných zvorov. Tak nech sa páči, nevesta. Ja nie. To bude ísť v spoločnom živote. Ja nie. Poriadne. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need. Change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now.